kvitnú blaho voňavé, v lesoch majú chvízda vtáča hudbička. Keď sa pozrieš do neba, máš na mále, slnko obraz veštictva aj nebička. Motýlná valkyria. No dnes by som vám veľmi rada predstavila opäť Žiarislava. Vy už určite viete, že je to renesančný človek s mnohými a mnohými talentami. Ale čo je ešte zaujímavejšie, že dnes sa ukázal jeho organizačný talent a možno túžba urobiť niečo naozaj veľké pre ľudstvo. Ja to tak vnímam, hoci tomu nerozumiem. Totiž dnes sa tu nás zakladá gazdovská obroda, slovenská gazdovská obroda. Prečo si sa rozhodol pre takýto vážny krok? To bol len taký obyčajný popud, žiadny nejaký veľký talent. Lenže to, čo robíme, tak aby sme to spravili tak, aby to mohli ľudia vlastne využiť. To znamená, dali sme vedieť na to, že o tom, že sa stretneme niekde. Keďže bol slnovrat na východnom Slovensku, tak teraz na západnom Slovensku a dáme tam priestor tomu, aby ľudia sa mohli stretnúť s ďalšími ľuďmi, ktorí gazdujú, gazdovia medzi sebou, teda hospodári, gazda-hospodár, hej. Gazdovia s negazdami, ktorí môžu dodať vlastne veci a negazdovia, ktorí chcú prírodné vypestky, to znamená výťažky rastlín alebo rastliny samotné, alebo vlastne syry a iné veci z gazdovstiev. A súčasne, aby sme dali dokopy ľudí, ktorí môžu spoločne pôsobiť, v podstate zakladáme takú postránku rodnej cesty, že gazdovská obroda, akože kde budú tie rozhovory o tých odborných záležitostiach, ako pestovať, dneska boli ako pestovať ľan, ako pestovať konope, strúkoviny. Ako postaviť pec? Ako postaviť pec, alebo ako... Urobiť projekt na to, aby si získal peniaze z Európskej únie. Z mladého poľnohospodára, hej, tak to bolo od našej právnej poradkyne, ale v zásade náš základ je o tom, že pestovať, spolupracovať so zemou, so živlami, s vodou, na nežine či nahore, s rastlinami a zvieratmi, tak, aby to bolo v súlade, aby to bolo v pokoji. Hovoril si o tom, že vlastne dobre je, keď vládneš, keď pracuješ, keď pestuješ, všetko, čo robíš s úctou. Hej, že to je rozdiel, že keď je človek vládny a nevládny, že keď vládny s úctou, tak vlastne je bezpečný. Keď je bez úcty, tak je nebezpečný, ktorý vládne. Takisto, keď je mocný s úctou, tak je bezpečný, a keď je nemocný, ale je mocný bez úcty, tak je vlastne nebezpečný pre svoje okolie, pre ľudí, pre zvieratá, pre rastliny, pre zem. Úctou myslíš, že človek si v tom všetkom, čo je okolo neho, nájde ako keby tú Božiu iskru? Akože vie, tam je gitara, ducha gitary, ducha pierka, ktoré tu máš, nášho ducha tohoto rozhovoru, že si vie uctiť a cíti to tam, vníma? Áno, napríklad mám košelu z ľanu, tak vnímam tú rastlinu ľan, vnímam zem, vnímam vodu, slnko, ktoré na ňu svietilo. Mám, dajme tomu, nohavice z ovčej srsti, čo je vlastne sukno, hej. Alebo hoci máš aj čižmy z nejakej kože, tak vnímaš to z ústov k tej bytosti a je to celé celkom iné, ako keby si len drancoval so zamienkou zisku alebo s cieľom zisku nejakú časť zeme, alebo je krv ako ropu, alebo čokoľvek vodu, alebo by si len drancoval vlastne tú oblasť s jedným cieľom, že obohatiť sa bez úcty. A to je ten rozdiel medzi jastvom, ako niekto to hovorí ego, je jastvo a ego môže byť sebestvo. A my na to máme dva výrazy, hej? Takže jastvo je môže byť vedome ja. S úctou k iným a sebestvo je bez úcty k iným. Obidve sú latinské ego, ale keď si ja uvedomím, že som ja, že mám nejakú správu, alebo silu, alebo živú, alebo vládu, alebo moc na nejakom tom území, alebo dajme tomu aspoň v svojom tele, tak vlastne to je veľmi dôležité, lebo ak si ja uvedomujem, že som ja a je to v úcte k iným, tak som bezpečný pre nich, aj pre seba hlavne, aj pre iných, hej. Dobre, čiže tá obroda vznikla vlastne preto, aby si tí gazdovia uvedomili to spoločenstvo, že nie je každý sám gazda a nestačí, aby tam sám sebe niečo vypestoval a ďalej koniec? Tak sú tu aj dôvody vlastne osobné pre tých ľudí, že oni chcú mať nejaký pocit, že vlastne to, čo robia, je duchaplné alebo zmysluplné a že vlastne je to dobré. Je tu dôležité ešte to, že vzniká nejaká gazdovská spoločnosť, teda teraz sme to volali farmár. Gazda znamená hospodin, vlastne pán, ale vlastne teda slobodný človek a
Farmár znamená nájomník, ako zmluvník, hej, zmluvník. Teda vychádza to z celkom inej oblasti a v poriadku, ako môže byť slovo farmár, ale vnímame to tak, že je dobré tiež keď hovoríme o kultúre, ktorá má svoje korene a je dobrá, teda vlastne aj v tej zemskej oblasti, aj v tej vzdušnej, ako duchovnej, tak prečo by nemohla používať tie výrazy, ktoré sú osvedčené v tom, dá sa povedať, v tom 10 000 ročí neolitickej revolúcie, tak áno, niekto môže povedať, to slovo sa vyvíja, áno, aj náš vzťah sa vyvíja, ale je to stále ten istý vzťah, vznikol to z nášho koreňa, aj keď sa vyvíja už ďalej a ďalej a ďalej. Takže aj to slovo, aj ten koreň, aj tá rastlina, aj tá bylina, aj keď je udomácnená, nie je celkom pôvodná, tak má svoj význam pre túto oblasť, lebo sa zladila s nami, nie je invázna, že vyničí ostatné druhy, či rastlina invázna, živočích invázny, alebo vlastne lienka, hej, azijská rastlina ako agat, alebo gazda invázny môže byť, ak sa nechce podeliť. Ľudia, ktorí sú invázni a dokonca oni nechcú byť vôbec gazdovia, len chcú byť invázni, hej. Takže v podstate my si hovoríme o tom, že pestovať dobré vzťahy, ktoré už sú zakorenené, a prečo nie aj rozvíjať nové dobré vzťahy? Prečo? Dobre, môžem si to predstaviť tak, že ja teda záhradu nemám ani pole, takže vlastne spojím sa s istým gazdom, ku ktorému sa môžem prísť pozrieť, ako vyzerá jeho pole, jeho maštal, všetko, a budem si od neho brať tie výrobky a budem vedieť, že to je to dobré, že to nemám s chémiou a s podvodmi, ako treba z tých normálnych sieťach, treba, nechcem menovať, akých obchodných domov? Samozrejme, práve o to ide, že by ten človek, ktorý si vlastne buď kupuje, vymienia, alebo inak živuje vlastne tú potravinu, či už je to vlastne z poľnohospodárstva, pestovania alebo živočíšnej, nazvime, že výroby, dajme tomu syr alebo iné veci, tak ide o to, že on by mal mať možnosť prísť tam a pozrieť sa, jak sa tu pestuje. Hej. Nemusíš mať certifikát bio, hej. Na čo? V podstate si prírodný, teda si bio. Vulgárne, že naturál, hej. Teda vlastne latinský, hej. A vlastne dobre, tak pestuješ to prírodne, môžu sa prísť pozrieť, hej. Ak je to gazda, ktorý chce mať tých ľudí, ktorí od neho berú veci, tak kľudne ich uhostí, v podstate môže a nemusí im dať čaj, ale pozriem, takto ja chovám tie, neviem, pasúce bytosti, alebo chovám takto, pestujem, nepoužívam chemiu, hej, tam môžu vidieť, že jak je to urobené, no tak samozrejme, že keby chcel niekto podvádzať, to vždy môže, ale ide o to dať možnosť tomuto spôsobu. A to je veľmi dôležité, že v oblasti, kde tá potravina vzniká, alebo v jej blízkej oblasti, dajme tomu, keď aj niekto vypestuje, ja neviem, na horňákoch nejaké síry a na dolňákoch nejaké tie rajčiny a ďalšie veci a vyvezie to hore alebo dole, tak v podstate je to stále v pohode, lebo je to v rámci tej oblasti, hej, nie je to z Nového Zélandu, z Ameriky alebo od niekiaľ. Ale ideálne je čo najbližšie, nie? Ako takmer susedstvo. A často sa stáva, že jazdia prázdne auta tam alebo naspäť. No tak nám ide o to, že tie prázdne auta tú prázdnotu vypchať nejakými vlastne dôležitými plodinami, ktoré pôjdu ku svojim ľuďom. To je jeden z dôvodov, prečo je dobré robiť gazdovskou. A nemusí ich byť veľké množstvo, môžem to pre 5 ľudí viesť. Nemusí, lebo vlastne, aj keď je predaj z dvora, tak prídem do nejakého dvora a kúpim veci a prečo by som to nemohol dať sestre, bratovi alebo priateľovi, hej, tak pokoj. Vieš. A žiadny problém nie je, keď problém nechceme mať. A keď si ho chceme spraviť, no tak samozrejme ho mať môžeme, ale je to na nás, že či máme. Dobre, teraz sa to spoločenstvo začalo, prvýkrát sa vlastne stretli ľudia ochotní toto robiť, prišlo 200 ľudí na miesto 80. Máš pocit, že to pôjde rýchle, ten rozvoj toho, že budeme naozaj mať na stoloch zdravé jedlo? No to... Aj keď bude možno o troška drahšie ako to v Lidli. Tak áno, tak vlastne keď to jedlo chce mať vlastne zdravé a chcem, aby nebolo chemizované strašne a geneticky manipulované, aby nebolo ožiarené a pastované. Prešlo tisíce kilometrov. To sú hneď 4 pochody, ktorými sa konzervuje vlastne tá látka a tým pádom sa stáva neživou. Tak vlastne musím rátať, že keď si kúpim takú kapustu alebo kalerab niekde vlastne v obchode alebo u gazdu, tak nemôžem ju nechať v igelite, bo hnie, hej. Musím ju vybrať. No a to sa ráta, že musíš vybrať z toho igelitu, hej. Alebo ako vôbec do neho strčíš, hej. A že musíš ho spracovať do určitej doby, ale je to živé, je to zdravé a je to bezchemické. Takže som presvedčený o tom, že pozri sa, teraz sme rátali s 50 ľuďmi a prišlo 250, hej. 5-krát viac. Mnohí z nich už majú skúsenosti s tým gazdovaním. Prečo? Hej, majú skúsenosti, asi tretina vlastne gazduje pevne.
potom asi tretina skúša a asi tretina chce začať a nevie ako a skúma všetko, čo môže vyskúmať. Takže máme tu gazdov, ktorí chcú, alebo dávajú možnosť na tom, aby prijali nových ľudí na svoje gazdovstvo. Niekedy ide človek sa naučiť ako, tak ide za pomocníka, naučí sa, stane sa gazdom trošku, aspoň sa naučí základné veci a potom skúsi, hej, nehrnie sa strmohlavaní, sa nemôžeš vrhnúť do nejakého chemického laboratória bez toho, aby si chodil do školy. Takže vlastne v hospodárení je to isté. No môžeš ísť strmohlava, ale... Môžeš ísť na učňovku k niekomu a odtiaľ si urobíš vlastne. Žiaľ, akože tie školy až také veľkú ako skúsenosť väčšinou nemôžu ako z pochopiteľných dôvodov dať. Tak my hľadáme ľudí a verím tomu, že už teraz sa ozývajú školy aj základné, že chcú prísť, aby videli deti, jak sa chová, dajme tomu koza vonku, jak sa dá zdolí. Aby videli, že nie je fialová krava. A takéto veci, no. Dobre, takže ti blahoželáme a budeme sledovať, že ako sa bude rozvíjať gazdovská obroda. Držíme ti palce. Vďaka, budeme to sledovať asi spolu. Ahoj. A ešte keby si povedal na záver, že tí, čo sa sem nedostali, lebo nevedeli, takže budete mať tú stránku, to všetko, čo k tomu, keby si povedal, že kde si môžu nájsť informácie. Jasničko. Takže vlastne teraz zakladáme na stránku rodnej cesty, ktorú asi v týchto dňoch, zajtra alebo pozajtra máme spustiť. Čiže www.rodnacesta.sk. Presne tak. Tak na tejto stránke bude poststránka Gazdovská obroda a tam budú aj gazdovia z tých území, ktoré a z tých krajov, z tých obiec. Čiže aj kontakty, aj možnosť sa dohodnúť alebo si hovoriť skúsenosti. Presne tak, tam bude trh plemien, starých odrôd a takýchto vecí. A tam tiež budú ľudia, ktorí ponúkajú, dajme tomu, ďalšie možnosti a tam tiež bude možnosť objednávky a ponúka toho, čo môžu ľudia vyviesť. Takže gazdovská obroda na rodná cesta SK bude v podstate naše gazdovské, náš hlasník, hej. Pekné, dobre. Takže všetkým, ktorí máte záujem o to, aby som odporúčala obrátiť sa na skupinku okolo Žiarislava, pretože je tam už veľa nových skúseností. Živa.